Já na toto město radšej volám mojho pána, protože já už netrúfám si, ako to vo zvyku a v obyčaji našej býva, o pol deviatej začať evangelizačné slovo. Tam však, kde prichádza náš pán, tam ani noc nie je pre neho nocou. Začína deň, tam, kde on začína hýbať ľudskými srdciami, sa nechce spať. Tam, kde on hovorí vstaň, tam nemožno zaspať. Tam nemožno odísť bez povšimnutia. Tam, kde on hovorí svoje mocné, odvalte kámeň, tam není možné byť kľudný a spokojný. Tam, kde on hovorí, rozviažte ho, nemožno odísť. Tam je očakávanie, očakávanie na tú neobyčajnú, tajomnú moc. O, jestli tak, ako sme tu, veríme, že tu na tomto mieste nie je prítomný človek. Nie je to slovo nejakého človeka. Nebude to moje slovo, ja s úzkosťou vždy predstupujem pred obecenstva bratov a sestier. Je to ďalší zápas pred tým, aby Pán Boh hovoril k nám. Ja si uvedomujem, že naše slovo, moje slovo je tak nedokonalé, že obyčajne keď končím, som z toho nešťastný, som z toho sovretý, jestli to mohli porozumieť ľudia. Ovšem viem, že môj Pán hovorí, tajomne hovorí, nie mojou rečou k ľudským srdciam, ale tam vo vnútri sa prihovára k človeku svojou tajomnou a mocnou rečou. A tak čakáme na jeho posolstvo, na jeho záver v dnešnom dni. A preto tí, ktorí prišli sem plačúci, tí, ktorí sem prišli mŕtví vo vinách a hriechu, tí majú dnes plnú nádej. Tí, ktorí prišli dneska so sebavedomím, že je to s nimi v poriadku, tí budú asi odchádzať smutní a budú sa radiť, čo urobiť proti nemu, proti nášmu pánovi. Ale tí, ktorí semká prišli ako mŕtví, ktorí prišli sem ako plačúci, užiarení, majú veľkú nádej. Tam, kde je beznadejnosť, kde je neistota, kde je úzkosť a sovretie, tam je blízky pán. Nenadarmo hovorí to porekadlo, naše porekadlo, kde je núdza najväčšia, tam je, ako to pokračuje ďalej? Pomoc Božia najbližšia. Jestli sme my dneska v núdzi, jestli sme dneska v núdzi života, jestli vidíme v núdzi života ľudí, ktorých máme radi, alebo sami sme už prešli tou núdzou a sme mŕtví vo vinách a hriechu. Veľmi ľahko by mi bolo, keby dneska sme sa cítili všetci ako Marta a Mária, keby sme sa všetci cítili buď ako mŕtvi Lazarovia. Ja by som mal veľmi problematické sa tak cítiť, ale ja som bol mŕtvi Lazár. Dneska totiž nie sme mimo toho, čo je napísané v písme. Nečítajme písmo minulosti. Dnes je prítomnosť a písmo hovorí do nej. Dnes si ty v tom oddiele, ktorý tu na tomto mieste bol čítaný. Dnes si buď obecenstvom, buď poslucháčmi, buď tými, ktorí ukľudnujú plačúcu rodinu, buď plačúcim, alebo mŕtvým Lazarom. Ako to však dokázať? V tom je ten najväčší problém. Ako nájsť a objaviť plačúce Márie a plačúcich ľudí? Ó, bratia a sestry, čo neviem o vašej bolesti, čo neviem o vašom náreku za vašich drahých, ktorí odišli od pána? Čo neviem o tragédiách v rodinách, ktorých deti sa vzdialili do sveta? Čo neviem o tom, že mnohí zhynuli vo vinách a hriechu? Čo neviem o vašich plačoch a nárekoch Márie, spúry? Čo neviem o tom, že je tu medzi nami toľko plačúcich matiek a otcov, toľko plačúcich sestier a bratov? Čo neviem, že tu mnohým z vás záleží na hynúcich dušiach, na tých vašich najbližších a vám, ktorým nezáleží? A umrel vám takto, je to známka buď vašej agónie duchovnej, je to známka vašej duchovnej nemoci, ak nie vašej smrti. Pretože tým, ktorým umierajú drahí, tí nemôžu byť spokojní, tí nemôžu byť šťastní. Tým ide o boj, o život. Keby Pán Ježiš Kristus bol prišiel do Márininej a Martinej rodiny a bol by tam videl, Marta by bola veselá, pochodila,
po celom dome a Mári, aby si bola pospevovala, bol by ozaj uzdravil Lazara? Možno, že by sme mohli o tom pochybovať, lebo nepochybovať. Ale je skutočný predpoklad, že tam, kde by im nebolo bývalo, záležalo, na čo by ho vlastne bol uzdravil, len pre dôkaz moci. Iste i to bola najväčšia príčina, ale láska, nevidíte to sovretie pána Ježiša za tú úzkosť? Je dneska pán Ježiš sovretý nad našim obecenstvom? Že je dneska pán Ježiš vyburcovaný k tomu, aby zasahoval medzi nami? Je pán Ježiš vedený k tomu, aby zakričal a zavolal na mŕtvych Lazarov: Lazare, poď von! Je vyburcovaný k tomu našou láskou k tým, ktorí hynú? Alebo neurobí pán Boh zázraky v našej cirkvi? Alebo pán Boh neurobí zázraky v tomto obecenstve? Bez plačúcich sestier a bratov, bez plačúcich matiek a otcov, bez plačúcich, alkajúcich a volajúcich, pán Boh neurobí zázraky. Je to veľké prebudenie, ktoré sa dnes tak prudko šíri. Malo na začiatku stesk a bolesť otcov a matiek, ktorých deti išli do sveta a hynuli. Ach, plačúce matky, plačúce Mária, Marty, plačúci otcovia, plačúci bratia a sestry, veľká nádej pre nás. Ježíš prišiel do nášho obecenstva a neprišiel ani náhodou. A neprišiel ani preto, aby sa tu nič nedialo, ale prišiel, aby sa dačo stalo s nami. Aby sa dačo stalo i s tými, ktorí v prostredí našom žijú. Plačúci ľudia majú dnes nádej večer. Plačúci a lkajúci za hynúce duše majú nádej, že tí, za ktorých plačú, budú vidieť zdravých a silných. Ach, plačúci majú dnes veľkú nádej. Možno ten istý stesk z našich duší. Pane, keby si ty bol býval v mojej rodine, môj brat by bol zachránený. To je aj moja bolesť. To je aj môj plač. Keby môj brat bol býval, videl teba v rodine, možno by bol zachránený. Keby môj brat bol býval, videl iný život, bol by zachránený. To je i môj plač, i môj stesk. I stesk mojej duše, to je plač za mnohých bratov a sestier, ktorí spolu klačievajú v stredu pred shromaždením, kde sa modlíme za prebudenie, ktorí spolu so mnou plačú a ja s nimi za naše drahé deti, ktoré odišli. Ach, viem a verím, že príde ten čas a že pán Ježiš skriesí z mŕtvych. Príde ten čas, ale potrebuje k tomu nás, bratia. Potrebuje nás, ktorí sme vlastne Lazarov tam dali do hrobu. Potrebuje nás, ktorí sme urobili pohrebný obrad. Potrebuje nás, ktorých sme ich uložili tak, ako sa patrí. Ale nebude musieť plakať pán Ježiš Kristus a neplače dnes nad našim obecenstvom, nad nami, bratia a sestry. Neplače dnes nad našou neverou. Pri hrobe zastal raz žitia kráľ, nad ľudskou neverou zaplakal. Odvaľte kameň a otvorte hrob, nech Lazara vyprostím z dlob. Kde Kristus hovorí, tam hrob sa otvorí a mŕtvy z neho povstáva, hľa vzkriesený. Tak hovorí jedna krásna pieseň. Poďme sa podívať na tých, ktorí sú mŕtví. V čom? Vo vinách a hriechoch. Kto sú to? Nebráň sa, ty mŕtvola, ktorá teraz počuješ hlas pána Ježiša Krista k tebe, ktorý ťa usvedčí, že si mŕtvý vo vinách a hriechoch. Povedz, cigánil si v poslednej dobe? Človek vraj cigáni 50 krát priemerne denne. Už tým, že skreslí slovo toho alebo onoho. A dalo ti to pokoj a neobviňovalo tvoje svedomie? Povedal si nepekné slovo a neobvinilo to tvoje svedomie? Stal si sa otrokom nejakého hriechu,
Možno len jednoduché cigarety, ktorej otročíš, a neobvinilo to tvoje svedomie? Stal si sa otrokom lásky, ľudskej lásky a vášne, a neobvinilo to tvoje svedomie? Znamená to stav smrti. Žiješ na tejto zemi v tele, ale tvoj život je mrtvý. Duša tvoja je mrtvá vo vinách a hriechu. Ak ťa neobvinuje vlastné svedomie a myslíš si, že je to dosť dobre, alebo dobre s tebou, je to známka tvojej mrtvoty. Je to známka tvojej agónie, tvojho bezvedomia, tvojho zlého stavu. A kdo si tu taký, je to Boží hlas k tebe. Apoštol Pavel hovorí, že takých treba vylúčiť spomedzi seba. Veľkým nedostatkom veľkých cirkví, ale ja je nechcem kritizovať. Ale naším nedostatkom malých cirkví, prebuneneckých cirkví, začína byť to, že nevylučujeme z obecenstva takých, ktorí žijú vo vinách a hriechu. Že nevylučujeme takých, ktorí holdujú a otročia hriechu. Apoštol Pavel hovorí, že je to smrť, smrť a že takých treba vylúčiť zo svojho obecenstva. Prečo? Napriek tej drahosti, koľko vydržíte mŕtvoľu vo svojich domácnostiach? Aj keby vám to bol najdrahší človek, koľko to vydržíte? Maximálne 3 dni. 3 dni? O, dosť. Napriek tomu maminka, ktorú odprevádzame, ktorú sme milovali ako vlastné srdce, ale 3 dni je dosť. Strašné je, a to musia rozhodnúť tí, ktorým je toto najbližšie. Stáli ste už niekedy a všetci sme stáli nad rakvou. Kto dával povel k tomu, aby sa zatvorila rakva? Obyčajne z tých najbližších, keď už videli, že už musí prísť ten okamžik, prichádzajú, aby sa rozlúčili, ale koniec musí sa rakva zatvoriť. O, vylúčte spomedzi seba takých, hovorí apoštol Pavel. Pretože ten zápach a smrad a len to, ale nákazlivosť nemocí sa s ním šíri. Zdravý úsudok nás núti vylúčiť z obecenstva, ale čo pri tom musí byť, bratia a sestry? Táto ohromná láska, láska k tým, nad ktorými sa uzaviera dnes rakva a vtedy sa zavíjali povoje. Láska k tým, viete, čo to znamenalo? Museli urobiť najprv olejom, masťou namazali jeho telo voňavou, aby to prekrylo ten zápach, pretože v Izraeli sa to ešte rýchlejšie rozkladalo. Museli nabalzamovať trebárs to telo, naliali do neho, ale aj tak prichádzala skaza. Bol čas zaviazať. Čo je to, čo my musíme urobiť? A drahí moji, ktorí ste sa odvrátili od Pána Ježiša, ste snáď vylúčení, alebo bratia to spomedzi seba urobili s vami. Čo vlastne urobili? O, aby s láskou urobili takýto akt. Aby s láskou vylúčili s plačom a s úzkosťou bratia a sestry, s modlitbou a s lkaním. Láska, to je to pomazanie. Láska, ktoré prikrýva množstvo hriechov. Ale len do určitého času. Prečo Izraelci po 3 dňoch odkladali a zavierali kameňom? Preto, lebo 3 dni očakávali, že snáď sa vráti duša. Domnievali sa, že 3 dni sa vznáša duša nad bytosťou mŕtvého a že sa pokúša o jeho oživenie. A 4. deň, že je koniec, že nie je to nádeje. Ach, na koľkých miestach je dnes 4. deň? Pochovaný, obviazaný po obvazmi odsúdenia. Áno, lebo odsúdime, že je ten človek mŕtvý vo vinách a hriechu. Je to súd, bratia a sestry, ktorý pochádza z nás. Je mŕtvý vo vinách a hriechu. Ale na druhej strane je to pokloženie do hrobu. Ako sa volá ten hrob? Do hrobu bezmocnosti. Žalmista tento hrob takto predstavuje. Tam už nikto nebude chváliť,
tam tě nikdo nebude oslavovat. Tam je každý člověk bezmocný. A bezmocný jsou i ty, co nad hrobom stojí. A potom se to nakonec zavaluje čím? Kameňom beznadějnosti. To nie, nie nějaké nádeje. Ach, bratia a sestry, nestáli jste nad hrobom svojich drahých bezmocností. Nestáli jste nad hrobom duchovně umrtých v bezmocnosti a v úzkosti. A jestli někdo z vás stojí dnes u hrobu svojho drahého, nech vě, že Ježíš může z něho vyvolat von. Nech vě, že Ježíš je pán života a smrti. Nech vě, že Ježíš povedal, že ty, čo v hroboch počují, vstanu a že je ten čas. Nielen vtedy, ale i dnes. A je to slavné, že Ježíš má právo nad smrťou a nad peklom. Ale čo chce, aby jsme urobili? Z našej strany, bratia a sestry, na prvom městě. Přišel k hrobu a čo povedal? Odvalte kameň! A povedali jsme, že kameň je čo? Beznadějnost! Bratia a sestry, městě tu beznadějní nad svojimi drahými, kteří tu se třeba sedia. Beznadějnost, odvalte, čím to máme urobit? Áno, rukou věry. Oprime se rukou věry a modlitbami, ale oprite se, bratia a sestry. Nezostaňte teraz kľude sedieť. Oprite se, zovrite svoju dušu za tých, ktorí tu sú a sú mrtví. Zovrite svoje duše a zaprite sa, oprite sa do kameňa, ktorý leží na ich vnútra. Oprite sa modlitbou a úzkosťou, ale s vierou. Dnes uvidíme veľké zázraky v tomto obecenstve. Jestli sa opreme rukou viery do kameňa beznadejnosti. Áno, odtane ostane otvorená čo? Bezmocnosť. O, ešte aj tam bola bezmocnosť. Nie sme však ako tá Marta. Pane, už smrdí. Čo necítiš ten smrad? Čo necítiš, aký biedný a mizerný je jeho život, že sa rozkladá jeho duša? O, tam, kde Kristus hovorí, tam sa hrob otvára a vychádzajú skriesení. Odvalte kameň! A jestli sme sto z milosti Božej odvali dnes večer kameň z našich drahých, ktorí tu sedia, uvidíme Božie zázraky, dôkazy Božieho diela, neobyčajnú jeho moc, jestli nám nebude chybovať sila otvaliť tento kameň. Viem, čo sa stalo. Keď odvalili kameň, zápach vyrazil zovnútra. Zápach smrti. A keď odvalili kameň, tak čo sa stalo? Čo sa stalo potom? Potom pán Ježíš povedal, Lazare, poď von. O nie, ani rozviažte, ani Lazare, poď von. A čo urobil? Ďakoval Bohu. Ďakoval Bohu za skutok, ktorý ešte nebol viditeľný v ľudských očiach. Jestli by sme to dokázali, jestli Pán Ježiš Kristus, žijúci v nás, dokáže ďakovať za to, čo sa ide stať v tomto obecenstve. Jestli Pán Ježiš Kristus dostane, môže v nás ďakovať za události, ktoré sa vstanú v krátkej dobe v našej cirkvi a v našom drahom národe. Jestli je tu a žije tu v nás táto viera, kde Kristus hovorí, tam hrob sa otvorí. A mrtvý z neho postáva, hľa vzkriesen. Ďakujme. Bratia a sestry, kto vládzete vo viere ďakovať za duše, ktoré možno nezdvihnú svoje ruky, možno povstanú, alebo zdvihnú svoje ruky, ale možno nezdvihnú svoje ruky, ale budú vstávať vo svojich dušiach. Navrátia sa k životu.
jestli to dokážeme, tak věřit a čekat na tuto událost. A potom přichází to slovo, Lazare, pojď von. K tomu se však ještě vrátím. Jde mi o tu další věc, kterou zas musíme urobit my. Všetko, co urobili ľudia z ľudského hľadiska negatívneho, ale i užitočného, na hrobe i Lazarovi musia urobiť zase len ľudia. Pán Ježíš potom, keď Lazar vstáva z mŕtvych, hovorí čo? Rozviažte ho. Pamätáte si, ako sa volajú tie obvezy? O nie, to my preci nemôžeme rozviazať pokánie. Ale odsúdenie, ktorým sme odsúdili toho človeka, ktorým sme ho odkázali na zánik, to môžeme rozviazať, rozumiete tomu, bratia a sestry? Keď niekto príde sem dopredu a my si budeme predstavovať, ale však poznáme toho človeka. Veď my vieme, on je taký chvíľkový, on sa teraz rozhodol a zajtra už zase pôjde takým spôsobom života, ako ide. Odsúdime ho na začiatku hneď. To mne pri jednej príležitosti hovorili bratia a sestry. Vieš, brat Janko, tam nie je to nádej. A vďaka Bohu, ten človek dnes z milosti Božej stojí. Stojí a ešte nepadol zatiaľ. O, je to veľká Božia milosť, jestli vieme rozviazať ten súd, ktorý sme vyriekli nad tým človekom, jestli ho vieme objať a prijať do svojho obecenstva. Viete si predstaviť, jak nádherné to bolo, keď pán Ježíš sa stretol s Petrom, ktorý si zaslúžil jeho odsúdenie, ale jak ho on prijíma a poveruje tou najväčšou úlohou, pas moje ovečky. Rozviazal svoje odsúdenie. Jestli sme aj my toho schopní, pán Ježiš to neurobí za nás. To musíme my, tých, ktorí sa pre neho rozhodujú, bratia a sestry, my musíme rozviazať. My musíme zobrať z nich súd, ktorým sme ich predtým odsúdili a povedali, zle je s nimi, umreli, správne to bolo, že sme tak urobili. Ale ak urobia pokánie, ak začnú, ak sa obrátia na pána Ježiša, tak ich začneme milovať ako svojich najúprimnejších bratov. O, jestli mi nenechávam je zaviazaných tých, ktorí stávajú z mŕtvych. Jestli ich prijímame do svojho obecenstva. Psychiatri si sťažujú, že tých, ktorí boli postihnutí psychickou nemocou, ťažko ľudia prijímajú do svojho obecenstva a dívajú sa na nich s okuliarom nevery a neistoty. Vraj takú by si málo, ktorý muž zobral, ktorá bola v psychiatrickej nemocnici. Alebo naopak, k tej sa nedôverivo správajú a že ich to vracia naspäť, hovoria o tom. Iste by si nám to mohol potvrdiť, brat pán. Že sa vracajú naspäť práve pre túto príčinu nedôvery, práve pre túto príčinu neistoty, že majú ľudia o nich pochybnosti, návrat naspäť. Jestli tí, ktorí sú zachránení, stávajú z mŕtvych, nie našou vinou hynú znovu. Čo by sa totiž bolo stalo, keby Lazara neboli rozviazaní? Nebol by mohol jesť, pretože mal na sebe šatku na svojej tvári. Nebol by mohol možno ani celkom dobre dýchať. Ani by nevidel. Čo by sa bolo stalo? Bol by zomrel. Nedivme sa takej vysokej úmrtnosti Božích detí. Nedivme sa úmrtnosti stovkám alebo desiatkám, možno i tisíckám duší. Pretože ich nevieme rozviazať. Nevieme ich prijať láskou do svojho obecenstva. Keď pán Ježiš Kristus rozkázal, aby rozviazali Lazara, ktorého Marta a Mária videla, ty ste kmásali tie povrazy z neho, alebo tie obvezy z neho. Pretože to bol moment radosti. Kto dnes vyjde, aby rozviazal Lazarov? Kto vyjde tým, ktorých možno odsudzoval ešte dnes či včera? Aby im pomohol a aby obnovili svoju lásku k ním.
Kto to príde a kto stane na tento rozkaz Boží? Ach, na prvom mieste iste ty najdrahší, ale my sme povinní v tejto viere ísť. A nakoniec slovo k tebe, Lazar, ktorý si možno ešte aj teraz bez citu, ktorý síce čo si vo vnútri počuješ, to som ja. Ja som ten Lazar, ktorý tam hlboko v duši počuješ tento hlas. To si ty. Ty si umrel vo vinách a hriechu. Za teba plačú tvoji drahí. Za teba sa modria. Na teba myslia. To si ty ten Lazar, ktorý trápiš a bolestíš. Si ešte Boh v vinách a v hriechu, v hrobe. Bezmocnosti, vlastnej bezmocnosti. Možno by si chcel žiť inak. Prišiel nedávno za mnou jeden človek a hovorí: Pán kazateľ, môže sa Pán Boh ešte aj nado mnou zmilovať? Mám 52 rokov a celý život som kradol. Ach, a dnes je to oslobodený. A po krátkej modlitbe, ktorej som ani nerozumel, sa tento človek stal šťastným človekom. Pretože šťastný človek, ó Lazar, ak mala radosť Marta, Mária, ak mali radosť Židia, ktorí boli okolo a prišli potešovať, ó, jakú musel mať radosť Lazar. Najväčšiu radosť prežíval on. A ja by som chcel, aby dnes prežili Lazarovia túto radosť, tento pokoj, aby bolo koniec trápeniu a obviňovaniu svedomiu. Aby bolo koniec trápeniam so svojimi problémami a starostiami, aby si to mohol zložiť v hrobe, aby to bratia spolu s tebou mohli strhať. Jeden z nich som, ktorý chcem stiahnuť z teba obvezy. Možno ja som ťa do nich zamotal. Možno ja som bol pri obvezovaní súdu. Možno ja som musel povedať o tebe, že si človek, ktorý žiješ vo vinách a hriechoch, že si mŕtvý, ale dnes chcem, bratu a sestro, vylúčený pod kázňou. Dnes, drahý priateľu, ktorý si za pred Pána Ježiša nerozhodol verejne ho vyznať, dnes chcem spolu s inými s tebou stiahnuť puta. Odvalili sme kameň. Ježíš Kristus je mocný na tvoj život. Zmeniť tvoj život, vrátiť ti život, aby si mohol žiť. Ježíš Kristus je tu. A ty dnes, ak počuješ jeho hlas, Lazare, poď von! Je tu nejaký Lazar? Chcel by ten Lazar vstať? Počul hlas. A chcel by vstať, no možno stojí pri stene. Ó, vďaka Pánovi, tam je jeden Lazar. Haleluja. Je tu ešte nejaký Lazar? To nie je nútenie. A vy, ktorí ten hlas vo vnútri necítite, nevstávajte. Nezdvíhajte svoje ruky. Ale vy, ktorí cítite vo vnútri to Božie volanie a naliehanie na vás, neváhajte zdvihnúť svoju ruku. Lazare, poď von! Je tu nejaký Lazar? Niet mŕtvych Lazarov. Ďalší Lazar. Je tu ešte nejaký Lazar. Haleluja. Bratia a sestry, skloňme svoje hlavy. Odvaľujme kamene. Ďakujme Bohu i za dvoch nových Lazarov. Ale jestli je tu ďalší, jestli je tu iný, Lazare, poď von, platí po tomto zhromaždení. Bratia a sestry, vy blízko hrobu,
blízko tých, ktorí bojujú a zápasia. Na Jehovu sa dívajte do hrobu. Dívajte sa na umretých s otázkou v očiach, s otázkou v duši. A priveďte, budeme rozvezovať z milosti Božej tých, ktorí dnes povstanú z mŕtvych. My musíme už ukončiť toto zhromaždenie. Ježíš je tu a volá: Lazare, poď von! Nepremeškaj. Budeme čakať na teba v zadnej miestnosti. Neodchádzaj. Nie my, ale Ježíš. Ježíš chce s tebou rozprávať. Chce zavolať svoje mocné. A ty pôjdeš z tohoto miesta rozviazaný. Čakáme na veľké Božie zásahy. A veríme, že Pán už začal a dokončí svoje dielo. Haleluja. Amen. Či chceš bez výhriecha byť zbavený, moc krví je, moc krví je. Poď, mier v dušu bude ti vložený, ku čisteniu moc krví je. Leží moc, moc, divotvor má moc tej krví. Leží moc, moc, víťaz jaca moc tej krví, spasiteľa len. Chceš vymanenie z narúd živosti, moc krví je, moc krví je. Krv z Golgoty celkom ťa očistí, víťazstvo v drahej krví je. Leží moc, moc, divotvor má moc v tej krví, v tej krví. Leží moc, moc, víťaz jaca moc v tej krví, spasiteľa len. Chcel by z Belšín byť na bielučky sneh, moc krví je, moc krví je. Všetky škvrny vezme i hriech, čistota plná v krvi je. Leží moc, moc, divotvor má moc tej krvi, tej krvi. Leží moc, moc, víťaz jaca moc tej krvi, spasiteľa len. Slúžiť tu oddanie, moc krví je, moc krví je. Pána lásky sláviť neprestane, denne moc k tomu krví je. Leží moc, moc, divotvor má moc tej krví, tej krví. Leží moc, moc, víťaz jaca moc tej krví, spasiteľa len. Keď ma z hriechu Pán očistil a pokoj
Ježíša, on pro mě miloval. A na kříži spasenie i život mi dal. Bol som ja ty, teraz som slobodný. Bol som slepý, teraz mi svitnul deň. Bol som mrtvý, a teraz život mám. A preto všade hlasám, Ježiš je môj Pán. Milujem Ježiša, on pre mňa miloval. A na kríži spasen.